Nedávny útok na kataster upriamil pozornosť na kybernetickú bezpečnosť. Počet útokov cez internet a ich prepracovanosť narastá. Bezpečnostných expertov je pritom nedostatok. Pomôcť vychovať nových má realistický tréning obrany proti hackerským útokom pre študentov IT odborov Cyber Heroes Academy. Odborníkov, ktorí sa venujú kybernetickej bezpečnosti, je na pracovnom trhu málo. Človek musí byť nie len odborne zdatný, nie len sa musí stále vyvíjať a stále vzdelávať. To je štandardné, že v tomto cyber security treba pracovať 24/7. Práve preto vznikol v spolupráci s Európskym centrom kompetencií v oblasti kybernetickej bezpečnosti KURS. Ide o simulátor hackerských útokov. Jediný spôsob, ako naozaj vyskúšať si, aké je to byť pod takýmto cieľnými útokmi, nie len jedným malým útokom, ale proste sériou útokov, ktoré sa stupňujú. Sme jedni z prvých, ktorí môžu takéto akcie riešiť v skutočnom čase a je to vlastne ako keby tréningová aréna. Ide vlastne o čo najrýchlejšiu reakciu a následne dohľadávanie toho, čo všetko sa mohlo stať. A vždy sa dá nejako prekvapiť nejakým spôsobom z tej strany útočníka. Cieľom kybernetického útoku sa môže stať každé zariadenie pripojené k internetu. Server, počítač, televízor či telefón. Možno aj kataster ukázal, že tá bezpečnosť na Slovensku je podvýživená. Mohol motivovať útočníkov k ďalším podobným útokom na ďalšie štátne organizácie. Tie ciele, ktoré útočníci majú, sú rôzne, ale väčšinou sú to hlavne peniaze. Darmo človek má perfektný hardware, keď proste nemá vyškolených zamestnancov. Treba sa o tie systémy starať, treba ich mať dobre odzálohované, vyskúšať tie zálohy, ideálne mať na inom mieste. Kurz na simulátore hackerských útokov budú môcť záujemcovia počas roka absolvovať aj na ďalších slovenských či zahraničných univerzitách v regióne. Natália Krížová, Slovenská televízia.